Jo, čaute ľudia, vítam vás z môjho nového videa. A dneska som tu z novej hry s menom Minecraft spoločne s Gigaketom. Čau Gigaket. Čau. A v dnešnom videu budeme hrať Bedwarsy na Minecraft serveri Hypixel. A taktiež chceme s Gigaketom z toho spraviť aj sériu na tento YouTube kanál. On bude mať tiež takú istú sériu, takže odkaz na jeho YouTube kanál budete mať dole v popisku práve teraz. A budete tu mať aj nejaké zábery z Gigaketovho pohľadu, takže nejak takto to bude vyzerať. Takže tak, aby ste vedeli. A nebudeme to ďalej obkecávať a môžeme sa pustiť na to. Len by som vám chcel povedať, že nemyslíte si, že my sme s Gigaketom nejaký úplne že profíci alebo tak, lebo Hej. necháme to nejak extrémne, tak vám povieme. Nie sme žiadni tryhardery, len aby ste si o nás nemysleli. To hráme 24/7. Nope, dnes to hráme koľkátý raz? Prvý. No áno, prvý. A určite sa tu budeme snažiť pokúsiť dať aj nejaký pekný kľač alebo tak. Ľudia na mojom kanáli si čiže môžete nájsť video, nebude to presne toto video, bude to trošku iné, ale tam sme mali strašne dobré lobíčko, že? Mali sme tam, nám prišlo, že sme mali hackerov, ale nakoniec lebo som si pozrel replay, tak som zistil, že to bol len dobrý hráč. Kde si môžeš kúkať replay? Potom ti to poviem. Ja by som asi hneď išiel na dia. Počkaj, pôjdem hneď na dia, aby sme... Kde si môžeš kúknúť fakt profilám, kde si môžeš kúknúť replay? Niekde v lobby, či kde si dá kúknúť replay, sa mi zdá. Ale nie som si teraz istý. OK ľudia, takže my sme to mali len takú taktickú poradu s Gigaketom. Len sa potrebovali na niečím ešte... To jumpnem. Nie! Čo je? Ja som padol. Ja som presne tam padol. No nic, ale mám hneď na veci, takže okamžite tam idem. Ne, radšej nedávaj všetky tie cenné veci, lebo nedopadne to dobre. Nic. Mám 4 emeraldy, to bude na nejaký dobrý armor. Ja mám pár diamondov. Počkaj, to sa dá upgradeovať. Nedá. Mám 3 diamondy, idem si niečo kúpiť. To si vieš kúpiť od toho upgradeora a to sa mi zdá, že za 2 dia si nám vieš kúpiť upgrade na brnenie. Si nejaký armor kúpim. Za 6 emeraldov si vieš kúpiť boty. Ja by som si, vieš, na čo šetril. Momentálne by som si šetril na enderperlu. Brosky, na čo ti enderperla? Veď sa portneme k niekomu a zničíme ho postel. Ja nám kúpim enchant na meč. Som kúpil. Let's go, už toto mám. Nakúpil by som... nenakúpil. Potrebujem gold. Bezky. Nevadí, keď tu troška opravím obranu. Môžeš. Mám nápad. Takže už mám Iron Sword. All good. Tak si mám takto. Už mám... Aj armor mám obrnený. A čo s tými 3 diamondmi tam? Čo sa dá kúpiť? Pozri sa do toho druhého shopu, čo tam máš. Aha, počkaj. Dáme tu endstone. Počkaj, áno, ja ho tam hneď dám, neboj. Tak som to nemyslel, keď stavať obranu. To je jedno. Nevadí, ja to potom predstavím. By to bola lepšie. Má 300 taký skoro. Voľný. Oh my god. Niečo som kúpil.
Bro, ja nemám dostatok. Gaussure boots. Tak, upgradem pickaxe. Sharpness sword. Refier more. Neviem, niečo som kúpil. Ja to teraz spravím. Ale na nás typci nejdu. Počkaj, nestávaj chvíľu, ja to chcem len niečo predstaviť. Počkaj, idem pre OK, diamondy. takže keďže tu je betka, tak toto dám sem. Ak vidíte, ja tu len chcem mať nejakú základnú obranu, lebo ja viem, jak sa akože robí obrana postele. Taká dobrá. Fast bridge. Toto zničím. Počkať. Toto zabinieš na nás typci, vieš. To spravíme ešte lepšiu obranu, jak máme teraz ľudia. Kúpil nejaký headpool. To neviem, čo robí. Koľko máš goldov? Lebo akože Goldov? 4. Ja si viem akože kúpiť TNTčko. Ja už mám 2 TNTčka, ale... Nice. Potom ti asi budem vedieť kúpiť len do perlu. Vyhádam tu pár vecí nepotrebných. Hej, ideme im zničiť posteľ, nikto tam není. Poďme im zničiť posteľ. Komu? Akí sú to modrí, tí môžeme. Ja ti pôjdem za tebou. No na tých si asi ender perlu, ktorú si za chvíľku pôjdem kúpiť, asi budem šetriť. Ja spravím zväčšenú obranu postele. Už sú tam. Poďme pomôcť Profiline. Poď naspäť radšej. Toto nemá cenu. Hej, alebo ender perly. Kúp mi ender perlu. Ja viem, ale... Ja tam pôjdem, hodím tam TNTčko. Oni tam majú len vlnu, takže to by išlo aj zničiť normálnou rukou. Počkaj, tak ja si kúpi pickaxe. Počkaj, čím sa najrýchlejšie ničí vlna? Pickaxeom. Nožnicami, keď tam sú. Nožnicami, hej. Tak počkaj, idem si kúpiť nožnice. Takže ľudia, jak vidíte, prvá hra nám dosť vychádza zatiaľ. Ale to máš dobré profile. To kde si našiel? YouTube Shorts. Nie, to sa takto normálne robí obrana postele. Ja neviem, ako možno tak o Studium TV Skywarsy a to je všetko. Ešte troška blokov. Aha, tak ja som teraz zistil, že... Počkaj, profile, je tu iba jeden. Počkaj, ja nemám ani dobrý armor. To je jedno. Počkaj, bro. Počkaj, ja som zmetený. Som dlho nehral Bedwarsy. Teraz hlavne mi ide o obranu vajca. Tak divne znelo. Let's go, zničil som mi bedku! A rýchlo, nič to za sebou. Ja som padol! To je jedno, ja to idem rýchlo ničiť, ja to musím ničiť. No, nic. Oni potom môžu ísť na náš Island, takže rýchlo, už idú. Už idú? Počkaj, kúpim si rýchlo. Ma chceš hodiť. Počkaj, idem. On sa bude No chcieť. poď. Nechod dopredu, zničím tu. Počkaj, idem si rýchlo kúpiť lepšie veci. Pasti na blbečky. Kúpime TNTčko, hej. Jop. Aby... Môžeme to zničiť. Mimochodom ešte jedna taká vec. Nemám v pláne robiť také dlhé video. Počkaj, už nie. Je taká obyčajná pastička na blbečky. Brožky, to... Ľudia, my nie sme nejakí high skill hráči, hej, my to len radi chytáme ľudí do pasce. My určite nerobíme ani také rozsiahle obrany moc, takže tak ľudia by ste vedeli. Ale táto hra nám vychádza. Išiel na tých rúžových. Rúžových? Tí majú zničenú bedku, ale ty pochybujem, že nežijú. Zelení teoreticky, tí sú kde? On už nás pôjde asi, Nie, nepôjde. Takže tak, asi na zelených by som išiel útočiť ľudia, lebo tí už tam majú problémy. Tých necháme robiť si vlastné veci. Nám niekto zobral asi diamondy. Nevadí. Takže nakúpim tie. Nezobral.
Kúpil som TNT. Mám 4 diamondy. Nice. Na nás asi pôjdu. Pôjdu? Ja To neviem. by som nerobil na ich mieste ako. Bo asi poušný, aké sú tu invisibility, jump, speedka. Maze. No. Hej, ale mohli by na nás, by sme ich Asi vyfajtili. by som si šetril na Iron Golema. Dopneš mi Irony, prosím. A dropnem ti aj diamondy, ja neviem na čo si. OK, koľko ich mám? 5. Nice, to bude na upgrade. To bude na vylepšenie asi prnenia by som dal, jo. Let's go, mám Iron Golem spawnek. Ja, keď získal som Iron Golem spawnek. Idú na nás. Prepáčte, ľudia, mal som menšie problémy. Už nejdu, len sa stával. Typek je na nás, s fireballmi. Oh shit. Počkaj, skúsim kúpiť firebally. Nekúpim. Ja som mŕtvý, takže... Nie, typek nejde na nás. Tak rýchlo kúpujeme firebally. Pozor, už ničí. Potrebujem irony. Ne, ja som spadol do vojdu. Dám jeden fireball. Ľudia, nepoužívaj to. Ja som ho použil. Prdol! Nice. Teraz rýchlo uhasiť. 2 diamondy som dostal. Nice, uhasiť. Počkajte, ľudia, už sa kopeň. On sa skoro dokopal, zakopem to hlinou. Teda, to čo spravil? Čo? To jak si vykopal tak veľa? On sa chytil do našej pasce. Profiline is best, brosky. Ľudia, on sa chytil do našej pasce. On si myslel, že to je rovná a on jak išiel, tak do toho naraz. Aha, on sa chcel podkopať, GG. On má v pláne ísť, ja by som ho išiel. Hej, nejdeme na nich, Profiline, nejdeme na nich. Ja som ho išiel asi totálne vypnúť nakoniec. Hej. Len pôjdem pre nejaké... Ale to už sú oni sami. My sme vo finále, Profiline. Počkaj, nie. Áno. No počkaj, to mení situáciu, ja sa musím vybaviť. Ja som vybavený, ja nie som vôbec vybavený. Ja neviem, čo si mám kúpiť. Asi by som ti to... OK, ideme ho rýchlo zabiť. OK. Jo, nie, sú nejaký aqua. No však to sú oni. Tam vzadu. Toto není aqua. Ja, lebo oni majú zničenú betku, tak to ešte áno, niektorí žijú. To neznamená, Jaj. Pozrieme sa, koľko je hráč. Ale nie, sú iba z akvy už. To znamená len, že majú betku. To nemusí znamenáť. Áno, takže títo úplne vymreli. Tí už tam nie sú. Ale ako mohli by sme ísť k ním a zozbierať nejaké veci. Súhlasím. A ty zostaň strážiť a ja tam idem. Oni stavajú, idú high bridge. High bridge! Pozri. Idem. Lepší meč. A ja viem high bridge. Lepší meč, určite. Aha, tie ľudia, high bridge. Dám niečo do Ender... Zapadol! Pomoc! Aký má meč? Mám lepší meč. On je... Rýchlo. Bro, som dead. On je dosť dobrý. Nie, oni sú poslední. Tí, čo po nás... Zdrá. Rýchlo, po ňom. Nie, on ide high bridge. Po ňom. Rýchlo, firebally kúpime. Rýchlo. Toto je napínavé. Kúp mi bloky nejaké, prosím. Idem po ňom. Nie, kúpim firebally. Ľudia, Nie. teraz keby som teraz mám... Nie. Ľudia, dávam vám to pohľad, jeho je napínavejšia. Nie. Zničili nám posteľ. Máš tam... Zomrel som, ale má 2 hápka. Má málo. Hej. Už tam ide. Má 5 hápok. Rýchlo. Tu je. To sa stáva hore. No, ja nemôžem spadnúť. Čo mám robiť? Kiaket. Ja neviem. Skúsim niekde sa Skúsi kúpiť firebally, lebo je na tebou... Ide po mne. Nie, stáva sa furt hore. Skúsi kúpiť firebally.
No nic. No nic, ale nevadí. Nevadí ľudia, toto bola prvá hra asi z troch, by som povedal. Že Kiaket. OK ľudia, takže už sme v ďalšej hre. A jak ste videli, no tá hra predtým dopadla akože na náš pomer dosť dobre. Ale aj na každý pomer, ako za to je nás vypli Aqua, to je dobre druhé miesto. Obávam sa, že so zelenými budeme mať problémy. Lebo my budeme mať rovnaké cesty, takže... To je. Ide sa robiť moja obľúbená vec. Čo? Pás na blbečky. Oni nám berú diamondy. To nevadí. Ja som sa chytil do vlastnej pasce. Bro sa chytil do mojej pasce. GG. No, vidíte ľudia, očividne moje pastičky fungujú aj na múdrych ľudí. Idú po mne. Idú po mne. Počkaj, ale teoreticky... Bože, ty kam ideš? Počkaj. Oklamem ich, možno skočia za mnou, ale keď... Ja som skapal! Na čo? Oni sa nechytili, nie sú hlúpi. Poďme na nich. Kašleme na to. To je ten istý z minulej hry. Čo? To je ten istý z Aquy. Jeden je dead. Bosky, to je ten istý z Aqua týmu. Čo? My sme dead? Nie. Ty si zomrel? No áno, a mne teraz akože nejde nič. No tak som aj ja zomrel. Play again. Toľko k tomu ľudia. Aké vyberáčej ty? Neviem, akú mapu mám dať. Arid. Daj tam random. napríklad. OK. Takže, ľudia, toto bude posledná hra z tohto videa, takže môjim lusknutím práve teraz sa nám spustí hra. OK, ľudia, takže už sme tu v lobíčku našom profesionálnom. Okay. Vieš čo? Dáme im ťažšie sa dokopať do našej postele. Nerob hneď obranu. Dobre? Mám nápad. Let's go. Hneď dáme ale tuto veľmi široko ďaleko nikto není, takže ja idem pre bloky a tam sú hneď diamondy, takže idem k diamondom. Rovno kúpim aj... Keď mám kúpiť Nie, ja si musím kúpiť bloky, aké firebally. Gigaket, bože. A kúpime TNTčko. Firebally by som ešte neodporúčal. Prečo? To je dobré. Akože áno. Na rúžových by som potom išiel, keď získame 4 emeraldy. Fast bridge. Poď získať vecičky. Ja tu zatiaľ budem šetriť na TNTčko a dám ho do spoločnej čestky. OK, máme... Hej, Profiline, chceš naučiť fast bridge? Vieš, jak sa robí fast bridge? Teoreticky môžem kúpiť sponge. Speed bridge, vieš ako? No. Proste, dáš sa len... Ľudia, ukážem vám to na videu, možno Profiline dá záber. To sa dáte, shiftnete, dáte shift a proste už len držíte S-ko, nasmerujete si tuto, takto, tuto. Začiatok je najhorší, ale potom už len takto idete. Už len dáte S-ko, lebo aj stlačate S-ko, že chcete ísť preč. Aha, tak teraz to nejde. Ale keď furt idete, takto furt idete a shiftujete, tak ono vás to ďalej nepustí. Ale ako náhle zastavíte a dáte znova shift a idete, tak vás to zhodiť do vojdu môže. Ale keď čo budeme robiť, lebo idem na emeraldy, ale to je dosť akože na nižšej vrstve, chápeš? Takže asi by som mohol ísť so mnou, že sa rýchlo spolu vystavali. A proste ľudia, príde to tak a keď musíte proste furt držať shift a S-ko. Hej, a potom vám to už pôjde samo. 2 emeraldy, idem tam. Ja neprestavať, ale prejumpovať. To by mohli byť akože 2... A ľudia, ak sa to naučíte... Mám 4 emeraldy. Ja som padol do vojdu!
presne to sa stalo, to som vám chcel ešte povedať, Mal si že niečo ak vám... dobré u seba. No, 5 diamondov. A to je v pohode. Sa rýchlo Že zišla naspäť. ľudia, to som vám chcel povedať, že musíte sledovať bloky, lebo ako náhle vám dojdú bloky, tak môžete tiež padnúť do vojdu. A to sa presne teraz stalo. Okay. Milión IQ. Milión IQ. Tam sú... Koľko diamantov? 2. OK. Hej, ja kúpim endstone a vylepším to. Kúp veľa Ja už mám 4, takže to tam hodím. Dropni mi to, dobre? Dropni mi ho. No, ja ti dropnem, ale ja ešte nemám moc ironov. Mám 4 emeraldy, takže idem kúpiť ender perlu. Dropni všetky irony. Dropni všetky irony. Mám ich 14. Dropni, to je jedno. Máš. Dropni sem, lebo tu nemám. No, to nič. No, daj. Daj CTRL a Q. Mne to zmizlo. Nie. Stačilo dať CTRL a Q a hotovo, mal by si toho, to je jedno. A čo mám upgrade? Aha. Upgrade armoru som dal. 36 endstone mám zatiaľ. Nice. Kámo, ja si teraz akože našetrím asi na lepšie díky. Som nečakal. Išiel by sme na tie ružových, čo sú vedľa nás. Môžeme. Takže by som dal nejaký menší bridge a potom by som sa tam portol. Počkaj, rýchlo to fast bridgeneme. Troška tam daj a potom ja sa tam portnem. Takže ľudia, jak vidíte, nie sme žiadnej profesie. Áno, dajme tam normálny bridge. Pozor, sú tam. Neriskuj. Pôjdeme na výšku. Ideme teraz na výšku. Áno, počkaj. Počkaj, ja to spravím, dobre. Im tam hodím zhora TNT. Teraz tam môžeš dať záber, lebo ja mám také funkcie bedlineu, že keď dám C, tak sa to priblíži. Tam sledujem tých hráčov. Taký priblížený záber a raketku. Počkaj, jeden ide preč. Druhý tam ešte furt je. Druhý tam je. Takže hej, ty choď z hora, ja pôjdem z dola. Jo. Nás tam jumpneme, ty ho zamestnáš. Ono mne nevie ako. Nikto není na bejske. Rýchlo! Už ide. To je jedno. Ja som padol! Ja som mal dve TNTčka. Oni teraz môžu ísť na našu bejsku. Ale to mi je jedno. TNT. Odvolávam fast bridge. Odvolávam. Není to dobré. Majú zničenú posteľ, ale idú aj nám ničiť. Ničia nám. Ideme. Dopr. Neumri, Gigaket, prosím. Daj to TNT teraz. Dostan damage. Ja som zomrel. Ty tiež zomrel? No, ešte žijem. OK. Hej, počkaj, dáme spectate. Tak nič ľudia. Takže toto bude z dnešného videa asi všetko. Nezabudnite nahodiť like, odber so zvončekom a vidíme sa u ďalšieho videa. Ahoj!